Quitting doesn't mean stop, it can be just redirection. Okay? Teraz ukážem, ako sa môžeš redirection na better place. Ty si zamestnanec a zarábaš priemerná výplata na Slovensku 900. Ty zarábaš 900 eur mesačne. Druhý mesiac máš ďalší 900. Tretí mesiac máš ďalší 900. 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 12. Stále máš 400 eur. Ak robíš online biznis, tak prvý mesiac, keď začínaš, máš 200 eur. Druhý mesiac si lepší, máš 500 eur. Tretí mesiac si už o mnoho lepší, pretože máš správne informácie a už zarábaš 800 eur. Štvrtý mesiac si zase lepší, už zarábaš 1300 eur. 5., 6., 7., 8., 9., 10. si ešte lepší a 12. mesiac zarábaš 10 000 eur. Takže na konci máš 10 800 eur. Okay? Miesto toho, že by si začal robiť online biznis popri tej svojej práci, možno z týchto 3 mesiacov by si začal venovať sa aj takisto online podnikaniu popri tom a počas tých 3 mesiacov by si mohol kvitnúť, pretože už by si bol na sume 1300 miesto 900 eur ďalší mesiac. Takže ty by si bol na sume 1300 a mohol by si kvitnúť toto zamestnanie, ktoré ťa nebaví. A mohol by si začať robiť online biznis a na konci roka by si mal 45 800 eur. Pre veľa ľudí to je také, že what the fuck? Je to tak, pretože ty sa učíš online skill, učíš sa online podnikanie, ktoré dokážeš výplatu korigovať. V zamestnaní si vyššiu výplatu nemôžeš skorigovať, keď aj začneš viacej makať. V živote ti tú vyššiu výplatu nedajú, možno ti dajú maximálne nejaký bonus. Či chcete byť v tejto kolónke a nie v tejto kolónke, komentujte mi toto video online, ja ti posielam info, ako vieš začať so mnou spolupracovať, ako vieš mať na konci roka 45 800 a nie 10 800. OK, vidíme sa v správe, komentujte mi videjko online a let's do it.